a že im všade zakazujú vstup. Ja som mala na dvori dvoch chlapov s pištolom. A že sa tady vyhrážali, že nás podpála. Rasistický útok sa mal podľa Romov skutov odohrať v tomto dvore, kde na mladú ženu s dieťaťom na rukách namieril zbraň muž, ktorý bol údajne poslaný majiteľom miestnej krčmy. Oni to sami povedali, že tady, že oni posílaš, aby cigáňu vypálili. Rómovia tvrdia, že to nebolo prvýkrát. Údajne sa im sústavne vyhrážajú, že im vypália domy. Vraj ich nechcú pustiť do žiadneho z podnikov a keď ich niekde stretnú, brutálne ich zbijú. Včera vraj nebola obeťou len jedna žena. Hovoria, že napadli aj ich syna. Píša sa ti od kolotoču a vyskočili štyre chlapi z auta, začali mňa tu uciť. Keď ide Róm, dali do hospody Barde, už je zlé, len trošku zvyšší hlas, vyhodia ho, však tady je, ja neviem, tady je podľa mňa rasizmus. Ako sa hovorí, každá minca má dve strany. Domáci štamgasti v krčme zasa tvrdia, problémovi sú Rómovia a vôbec nikto tu nemá vstup zakázaný. Počas nášho nakrúcania sme dokonca jedného z Rómov v krčme našli. Ak si to zaslúži, tak má. To je normálne všade. Navyše na majiteľa krčmy nedá dopustiť. Ten s nami pred kamerou hovoriť nechcel. Mimo nej nám však vysvetlil, že podnik vlastní len týždeň. S nikým potičku nemal a ak mu niekto robí v krčme problémy, tak ho slušne vykáže. Na jeho strane boli aj stáli hostia. Keby dali ľudom pokoj a chovali sa jak ľudé, tak im nikto nič nepoví. To si sami robia. To je blbosť. V čase, keď mali ženu ohrozovať dvaja muži so zbraňou, nebol okrem nej nik doma, no detailne to opisovala celá osada. Jej príbuzného mali zasa napadnúť ľudia, ktorí boli ale podľa hostí v krčme na dedinskej slávnosti. Policajti teda budú musieť vyriešiť naozaj zamotaný prípad. Začali sme trestné stíhanie pre nebezpečné vyhrážanie. Rómovia skútov sa bránia a tvrdia, prevláda tu rasizmus. Bojíme sa a nevieme ani poriadne zaspať. Poženieme to preto tak vysoko, ako sa dá. Chceme ísť na ľudské práva, aby konečne niečo, niekto niečo zasáhal, s tým robili porádky. Musí sa ísť ešte výš. Nakoniec sa ale medzi sebou pohádali. Čo to vypráviate, ty? Vy trepete! Môžete do prdele! Aj s kamerama!